bežný pracovný deň v Bratislave. Ľudia sa ponáhľajú do práce, do školy či za nákupmi, alebo sa len tak prechádzajú. Pouličný ruch však niečo ozvlášňuje. Rok čo rok si neďaleko Michalskej brány posadajú na stromy Hurbanovho námestia stovky vrabcov. Svojím spevom pútajú pozornosť okolo idúcich chodcov. Zaujímavý pohľad poskytujú konáre stromov proti oblohe. Sú ako strapce hrozna ovešané vrabcami. Pokojný večer utíšil denný zhon. Stíchli aj vrabce, aby nový deň opäť privítali svojim koncertom.